Ústava Slovenskej republiky 20 rokov v národnom a v európskom pohľade. To je názov medzinárodnej vedeckej konferencie, ktorá sa koná v historickej budove Národnej rady Slovenskej republiky pod záštitou prezidenta Ivana Gašparoviča. Pripravila ju Fakulta práva Paneurópskej vysokej školy v spolupráci s Právnickou fakultou Univerzity Komenského. S príhovormi a príspevkami vystúpili mnohé významné osobnosti politického, právneho a spoločenského života, ako napríklad súčasný prezident Ivan Gašparovič, Iveta Macejková, predsedníčka Ústavného súdu Slovenskej republiky, Ján Cvák, rektor Paneurópskej vysokej školy v Bratislave, Ján Čarnogurský, ale aj Milan Číč, vedúci kancelárie prezidenta Slovenskej republiky a vtedajší vedúci pracovného tímu pripravujúceho Ústavu Slovenskej republiky. Schválená v dobe rozpadu, nestálej situácie a turbulentného obdobia. Vznik najdôležitejšieho zákona suverénneho nezávislého štátu má za sebou 20 rokov. Naša ústava je ústavou modernou, ktorá spĺňa všetky atribúty ústavy moderného štátu. Dovolím si tvrdiť, že dneska legislatíva nemôže byť absolútne apolitická, pretože musí vychádzať z reálneho života. Žiaľ, hlboké právne bezvedomie našich občanov spôsobuje to, že vlastne ani ústavu nepoznajú. Tak ako môže byť pre nich prínosom, keď ju nepoznajú? To vidím ako najväčšiu chybu. A potom aj najväčšiu rezervu, pretože daný obrovský priestor, ale ľudia ho zatiaľ nevyužili. Bohužiaľ, konštatujem to už po 20 rokoch. Ústava Slovenskej republiky bola prijatá 1. septembra a nadobudla účinnosť 1. októbra roku 1992. Podľa vtedajšieho predsedu vlády Slovenskej republiky Jána Čarnogurského bola prijatá v rozpore s niektorými bodmi ešte platnej federálnej ústavy. V dobe, keď bola prijatá, ešte existovala Československá republika, ktorá mala svoju ústavu a boli rozdiely medzi touto federálnou Československou ústavou a Slovenskou ústavou v niektorých ustanoveniach. Čiže vznikal dvojprávny stav, čo nie je dobre v žiadnom štáte samozrejme. Vďaka Ústave Slovenskej republiky, ktorá pomohla reagovať na výzvy vtedajšej doby, sa Slovensko stalo právnym štátom. Ako základný dokument suverénneho štátu má za sebou už 11 novelizácií, no toto číslo zrejme nie je posledné. Zazneli totiž už aj ohlasy o potrebe novej ústavy. Neviem si predstaviť nejakú normatívnu úpravu v ústave, ktorá by mohla niečo zásadným spôsobom zmeniť. Ja osobne si myslím, že by nebolo vhodné, aby teraz bola prijímaná nejaká nová ústava Slovenskej republiky, keď sa pociťujú niektoré nedostatky ústavy, tak ich odstraňovať novelizáciami. Ústava zakotvuje práva a povinnosti občanov. Jedným z práv je aj právo na vzdelanie. So vzdelávaním úzko súvisí aj veda a výskum, na ktoré nie sú dlhodobo vyčlenené dostatočné finančné prostriedky, čo je na úkor rozvoja celej spoločnosti. My chceme mať kvalitnejšie školstvo, vedu, keď najväčším problémom tohto štátu, ako oznámila nová vláda, je výber dane z pridanej hodnoty. Ja by som to tak nazval, že tvária sa občania k štátu ako k sociálnej poisťovni. Pre Paneurópsku vysokú školu Juraj Adamek a Roman Doležal.